Vítajte pri rádiách, vážené poslucháctvo, je tu opäť sobota a zase 10 hodín a 9 minút a sekundy nepoviem, lebo stále sa to strašne mení. Takže neumilne a zákonite štartuje Milánium, 90 minút rozprávania prevažne nevážneho, s hostiami však váženými a s pesničkami najčastejšie hudobnými. Dnešná téma znie možno atraktívnejšie, ako býva zvykom, o tele bude totiž reč. Nože ale keď zase uvážite, aké všelijaké tela sa to medzi nami pohybujú, ak sa ešte vôbec pohybujú, je po atraktivite. A tak nám nepomôže nič iné, ako si hneď pri prvej pesničke pomôcť úslovím. Aj v malom tele neraz veľký hlas sa skrýva. Samozrejme, nebude to dnes nejaká teloveda, to od nás už asi nečakáte. Poznáte nás natoľko, aby ste predvídali, že sa z toho zase nejako dostaneme. Ak sa nám to podarí, tak to bude bez pochyby aj zásluhou dnešných našich hostí. Jedna z požiadaviek na našu produkciu znela: potrebujeme tu profesionála telom i dušou. Odpoveď bola okamžitá a vytipovaný profík, ochotný pán Anton Heretik, profesor psychológie. Vítajte. Ďakujem. Na druhého nášho hostia platia tie isté parametre ako uštrikované a navyše je to odborník na telesnú stráž, doktor práv Alexander Filo. Tiež vás srdečne vítam v štúdiu Rádia Twist. Dobrý deň. Pán Heretik je pôvodným povolaním, ja som si to tu zapísal, klinický psychológ na psychiatrii, všakže. Predovšetkým však prednáša psychológiu na Filozofickej fakulte v Bratislave. Moment, v tomto okamihu mi trochu splývajú dva, asi trochu príbuzné, ale predsa len odlišné pojmy. Psychológia a psychiatria. Môžete stručne, lapidárne, tak aby som aj ja pochopil, teda, viete, vysvetliť zásadný rozdiel medzi jedným a druhým. Áno. Tak samozrejme, líšia sa predbežným vzdelaním, keďže psychiatri študujú medicínu a psychológovia študujú psychológiu na Filozofickej fakulte. Mm-hmm. Čiže pristupujú k rovnakej oblasti, to je duševné zdravie, z takých rôznych pozícií. A majú aj svoje osobitné metódy. A ten cieľ je rovnaký, podpora duševného zdravia. Aha, a ten psychiatr ide asi hĺbšie o čosi. Ten psychiatr na to hľadí skôr z hľadiska tých biologických základov, čo spôsobuje prípadné poruchy duševné. A psychológ sa predsa len viac zaujíma o tie psychologické záležitosti, ako sú konflikty a tak ďalej. Pôvodným povolením pána Fila je policajná služba. Dlhé roky bol potom známy ako šéf osobnej ochranky, federálnej ochrannej služby. Tomu už rozumiem viac. Neviem, no opravte ma treba. Prezident Husák si vyšiel medzi pracujúci ľud a vy ste mali za úlohu starostlivo sledovať, či si niektorí z pracujúcich nezmyslí, čo ja viem, zahnať sa krompáčom tam, kde by už to bolo možno aj protisocialistické, ak nie priam životu nebezpečné. Alebo tak nejako? No ja vás opravím. Ja som pána Husáka zažil len na sklonku jeho života, pretože som nastúpil k policajnej službe až po revolúcii. Aha. A to som ešte k tomu prešiel okresným úradom vyšetrovania. Takže pána Husáka si síce pamätám, ale osobne som sa s ním nikdy nestretol. Tak nie, no to mám dojem, že odvtedy bolo, povedzme to vulgárne, tých veľkých zvierat dostatočne veľa, aby ste mali s inými podobnými skúsenosti, nie? Áno, samozrejme. Či už s našimi, teda, ktorí sa vyskytovali v vtedajších federálnych úradoch, alebo kompletne všetky návštevy, ktoré dochádzali zo zahraničia. Aha. Do vtedajšieho Československa. Napríklad taký kto? Helmut Kohl. Napríklad, to ste by ho mali osobne na starosti? Dokonca dvakrát.
No počkajte, toho len tak telom neprikryjete teda. To bol jediný prípad, kedy nás dokonca vyberali podľa našich telesných proporcií, pretože pán Kol vtedy vážil 167 kg a bol ste... známy, teda, že sa rád stretával s novinármi, to bola jeho legendárna bitka zhruba v roku 92, takže nás vyberali aj podľa toho, aby sme ho dokonca vládali možno aj odniesť. To by ste si trúfli. V spolupráci s kolegami rozhodne. No, napriek tomu, že ako doktor práv dnes predovšetkým pracujete v advokácii, ste stále majiteľom súkromnej bezpečnostnej služby. To znamená, že stále ste pri tom, keď niekto žiada o ochranu svojej osoby, svojej rodiny, svojho majetku. Dosť je takýchto objednávok? Záleží proste od životného štýlu tohto objednávateľa a teda rozhodne od jeho financií, pretože to nie je lacná záležitosť. Mm-hmm. Takže som len pri týchto, by som to nazval, naväzovaní kontraktov, ale samotný výkon už robia iní ľudia. Áno. Tak ale stále máte o tom dosť vedomosti. Pozor, osobitným objektom záujmu prítomného psychológa Antona Heretika sú vrahovia. Je totiž aj súdnym znalcom so špecializáciou na násilné trestné činy a vraždy. Len tak mimochodom, koľký z tých zabíjačov pochádzajú práve zo súkromných bezpečnostných služieb, povedzte. No, bohužiaľ, stretáme sa čoraz častejšie s tým, že najmä tie tzv. Vraždy na objednávku profesionálne robia ľudia, ktorí sú vedení alebo vystupujú ako zamestnanci civilných bezpečnostných služieb, čo samozrejme im nerobí najlepšie meno, ale často je to naozaj len taký pláštik a skutočná náplň tej činnosti je nejaká iná. Aha, takže sú aj výnimky, ktoré u vás, pán Filo, potvrdzujú to pravidlo, teda, že ste naozaj ľudia starajúci sa o bezpečnosť. V naprostej väčšine samozrejme, že áno. Ale oficiálne napríklad v súvislosti s tým, čo povedal pán Heretik, by som, no, nie som schopný vás podozrievať, že občas dostávate aj opačné objednávky, nielen koho si chrániť, čo to asi nepriznáte takéto. To rozhodne nepriznám. Nie, dobre. To však netreba, i keď priznanie v tomto prípade by nebola asi poľahčujúca okolnosť. Tak ako existujú vojny gangov, viete, vojny mafiánov, všelijakých, nevyskytujú sa občas aj také skryté vojny bezpečnostných služieb, ktoré si takto chránia svoje rajóny, že ja neviem, vy máte len lamač a tu vám niekto lezie do toho z Petržalky. Viete čo, konkurenčný boj tam je, no ale snažíme sa držať len v medziach teda poskytovania kvalitných služieb, pretože rozhodne bezpečnostné služby sú možno jedným najtvrdších odvetví podnikania, pretože sme nehorázne sledovaní, či už teda ministerstvom vnútra, alebo teda zákonnou úpravou, takže SBSK si to v žiadnom prípade nemôže dovoliť. A na margo toho, čo povedal pán doktor, tak bohužiaľ je tu obrovská fluktuácia ľudí, pretože tie bezpečnostné služby sú zamerané viac menej na ochranu objektov vo väčšine. Takže tí ľudia tam nemajú možnosť nejakého služobného postupu a je to v podstate veľmi tvrdá a jednotvárna práca. Aj sem tam deprimujú sa, myslíte? Áno, rozhodne. Áno. Tak. Často sme svedkami, že sa človek chtiac, nechtiac stáva obeťou svojho povolania. Ja neviem, treba učiteľ elementarista sa dostáva, keď už nie ináč, tak aspoň vyjadrovaním sa na úroveň toho prváčika, že kinológ, cvičiteľ sa postupom času nie len výzorom začne ponášať na svojho psa. Keď vy stále tých vrahov skúmate, pán doktor, nenutká vás to tiež raz za čas siahnuť po sekere? Tiež to musím poopraviť, takže nevenujem sa len vrahom. No, a ale veľa, čo pokladám za prednosť svojho povolania, že pracujem s ľuďmi z takého najrôznejšieho spektra, to znamená ako s ľuďmi extrémne agresívnymi, tak aj s tými ľuďmi na druhom konci pólu, to znamená s ľuďmi, ktorí sú extrémne úzkostní, ustrašení, ktorí naopak len zvýšiť hlas, tá predstava je pre nich nejaká hrozná. Takže poznám tých ľudí z oboch strán. Takže preto si myslím, že tá deformácia nie je taká silná, ale tak samozrejme isté skúsenosti si človek odnáša aj do života. Napríklad, čo rád často opakujem, že najčastejším miestom, kde sa odohráva extrémna agresia, teda vražda, sú kuchyne. To znamená, taká najpraktickejšia rada, ktorú mám zo svojho výskumu vrahov, je: prosím, nehádajte sa v kuchyni. Kuchyňa je jedna hrozná zbrojnica. Ako náhle sa budete hádať v záhrade, v obývačke, môže to dopadnúť o mnoho lepšie ako v kuchyni. No áno, stúpim na hrable a viem, ako sa to skončí. No, hádajte sa prosím v kuchyni, ale majte príbory v kúpeľni. Treba, aj to by bola možnosť. No, inovujem vám to, viete. Aká je profesionálna deformácia ochrankára? Prídete domov a čo, akým spôsobom vás tá
profesia stále drží? No doma našťastie som ešte nebol profesionálne deformovaný, ale zostáva to v človeku úplne podvedomé, pretože najmä tom prístupe do miestnosti okamžite pozerá východy, sleduje ľudí, typuje ich, akí sú. Vo väčšine si všetci naši bývalí kolegovia sa dajú chrbtom ku stene, snažia proste sa mať prehľad o dianí, ale to už je vyslovene podvedomá reakcia. A samozrejme, telesná kondícia je pre vás asi veľmi dôležitá. Koľko tak strávite v telocvični, alebo inak sa ešte nejak staráte o svoje telo? Viete čo, samozrejme, ľudia športujú zväčša, teda je veľmi dobré, že už sa po meste pootváral naozaj veľmi veľa fitness centier, ale priemerne by ten človek mal stráviť zhruba tých 6 dní a tých 6 tréningových jednotiek do týždňa. Čo to je jednotka? Zhruba hodina a pol venovania sa nejakej cieľavedomej činnosti. Takže právnik, advokát, telesná stráž, športovec, tomu hovorím plný život teda. Mnohí z vás, vážení poslucháči, však vedia, že aj medzi umelcami sú vychýrení športovci. Ak sa sústredíme na zahraničných spevákov, je známe, že Rod Stewart hrával futbal za Brentford Football Club a na tento šport je naďalej tak zaťažený, že údajne pred pár rokmi dal prednosť futbalovému zápasu pred vlastným koncertom. Ľudia tam čakali, ale on mal iného koníčka. Julio Iglesias bol profesionálnym brankárom Realu Madrid. My však volíme tretiu cestu a pustíme na vás hviezdu anglického futbalu. Donedávna nepolapiteľné krídlo anglické reprezentácie a potom tréner, neviem či nie dodnes, futbalistov pyšného Albionu Kevin Keegan hrával pozoruhodne, spieva takto. Na stanici, ktorú ste si možno práve naladili, vysielame Milánium a treba povedať, že ste za tých 20 minút, mám dojem, čo ste zbytočne váhali, či vôbec zapnúť, prišli o veľa. Nie však o všetko, lebo páni Anton Heretik, psychológ, a Alexander Filo, expert na telesnú stráž, sú tu ešte stále. Keď mi o vás, pán Heretik, povedali, že ste profesionál telom i dušou, značí to, že naozaj sa už nevenujete ničomu inému, pohltila vás tá psychológia úplne celého? Myslíte koničky? No, či na, no áno, či ešte vôbec, ja neviem, doma len tak z radosti drevo narúbete, alebo ja neviem, do kina zájdete. A ak, musí to byť len psychologický film? Nie, nie. Mojím takým heslom je, že koničky majú byť o tom, čo človek nevie robiť. To je taký protiklad tej profesionalite. Čo tak najviac neviete? Napríklad opravujem jeden starý dom a som neuveriteľne nešikovný. Chodím na ryby a nikdy nič nechytím. A keď som počul o tých 6 cvičebných jednotkách týždenne, tak raz do týždňa idem do telocvične a potom celý týždeň krývam. Takže tak vyzerajú asi moje koničky. Aké sú také najzákladnejšie pravidlá pre telesného strážcu? Čo napríklad musí predovšetkým a čo naopak nesmie v žiadnom prípade? No rozhodne by mal byť korektný, veľmi, veľmi diskrétny, mal by mať chladné uvažovanie, zhodnotiť situáciu, rozhodne naozaj by nemal byť prudký. Aj keď teda tá prudkosť by mu mala v tom mozgu zostávať, ak sa vraj za nejakou 6. zákrutou, aby teda vedel zareagovať. Ale keď náhodou. Keď už náhodou teda. No, ja neviem, môže sa so svojím klientom nejak tak zblížiť, že ja neviem, si popíjajú spolu, alebo popíjať môže len klient a bodyguard musí sedieť za rohom a jastriť. Viete čo, samozrejme sa to stáva, teda dokonca viackrát. Aj u vyšších činiteľov, že teda veľmi dobre si rozumejú so svojím ochrancom. K istému veľmi vysokému bývalému politikovi dokonca prešla celá jeho smena a naďalej ho v súkromí strážia a proste odišli zo zboru a išli radšej na súkromnú cestu.
Viete, čo ma zaujíma? Vy sa musíte zrejme veľmi všestranne prispôsobiť svojmu klientovi. Vieme napríklad o maratóncovi, s ktorým jeho strážcovia musia behať. A to ani nehovorím o ďalších extrémoch. Čo keď vám priskne strážiť, povedzme, horolezca, alebo nedaj Bože, potápača, či parašutistu. Všade s ním ako tieň? Viete čo, no je to teoreticky naozaj možné, aj teda prakticky vykonateľné. Konkrétne, keď ste spomenul maratónca, ja som zažil podobný zážitok v 92. roku, keď došiel fínsky minister vnútra a naraz v Prahe proste vyjadril svoje prianie si zabehať. No a samozrejme protokol o tom nikoho neinformoval, takže fínsky minister vnútra bežal vydláždenou Prahou a za ním išli dve autá a pištolníkov. V autách? Áno, našťastie mňa už teda varovali, takže my už sme mali pripravené tepláky a zodpovedajúce vybavenie, takže boli sme schopní s nimi zbehať, no ale nakoniec som to radšej teda, jak sa vraví, zabalil. No aha. A čo, povedzte, čoho sa najviac takto boja ľudia, ktorí si vás najímajú? Boja sa viac o peniaze či o život, alebo je to vlastne zákonite prepojené? Viete, čo je to prepojené? A v podstate si môžeme naliať čistého vína, akože žijeme na Slovensku, takže či už je to advokát, lekár, alebo teda telesná ochrana, každý vás potrebuje, až keď už to problém je. Aha. Takže v podstate žijeme z ľudského nešťastia a treba to brať nejak profesionálne. No povedzme si to tak, ako to je. Strážite väčšinou silných a bohatých. Chudák na to nemá jednak dôvod, jednak peniaze. Nemusíte teraz hovoriť o sebe, ale koľko priemerne stojí jeden taký bodyguard, ktorý ma má strážiť v priebehu celých 24 hodín? Koľko by to koštovalo na deň? No, hýbeme sa rádovo v tisícoch až 10 000 korún. 10 000 korún výbavenia. Za jeden deň? Aj viac. Už za to, aby mi podporne. Niekto stál za chrbtom a stále pozeral, čo robím, a to nepríjemné teda. No, pozor, jedna pozornosť. Samozrejme, že máme pre vás pesničku ako ušitú. Vám priam na telo. Samozrejme, pochádza z filmu Bodyguard, ale my tu máme nahrávku nie z Whitney Houston, ale máme pôvodnú podobu tohto songu. Spieva ho totiž sama autorka. Možno to otázka na poslucháčov. Viete, kto to je? Vás, no pri rádi, ak sa pýtam samozrejme, ktorá skladateľka a zároveň speváčka napísala známu pieseň I Will Always Love You. Kto prvý nám to povie prostredníctvom telefónu, stačí vyťukať číslo 4342-4906 alebo 4342-4907. Myslím, že už je tam, koho si máme. Počúvame vás? Haló? Nikto? Stále nikto? Ešte nikto? Ja to aj tak nepoviem. Pán Heretik, stretli ste sa už aj s vážnymi psychickými problémami spevákov, hercov napríklad? Pravdu povedať, k mojej klientele väčšinou nepatria speváci a herci, ale myslím, že všetky tie profesie, ktoré sú vystavené verejnej pozornosti a vystupovanie pred publikom, majú isté psychické ťažkosti. Napríklad tréma, ktorá je takým normálnym javom, sa môže stať absolútnou prekážkou. Zavítajú k vám. Takže z času na čas prichádzam do styku s ľuďmi, ktorí musia verejne vystupovať. Tak skúsime, či ten teraz niekto sa nám dovolal. Dobrý deň, to je Alena z Bratislavy. Dobrý deň, pozdravujem vás. Myslím si, že je to Whitney Houston. Ja vás nepočujem, neviem, či mi to tu nefunguje dobre. Haló? Áno. Takže myslím si, že je to Whitney Houston. Nie, práve som povedal, že Whitney Houston síce tu je najznámejšou interpretkou tohto hitu, ale naozaj nie zlou, ale len interpretkou. Autorka je niekto celkom iný a dokonca pohybujúci sa viac menej v inom hudobnom žánri. Takže trochu neúspechu a druhý pokus. Dobrý deň, prajem. Áno, počúvam vás, dobrý deň. Je to Dolly Parton. Veľmi správne. Áno, je to hviezda pohybujúca sa viacej aj vo filme, aj v oblasti country and western music Dolly Parton a ak mám pravdu povedať, tak jej podanie sa mi tuším páči občas aj viac. Your way, so I'll
Počúvate Milánium, témou je všeličo, čo súvisí s telom a pri mikrofóne máme odborníka na psychológiu Antona Heretika a experta na telesnú stráž Alexandra Filu. Stretli ste sa, pán Filo, aj s objektmi veľmi nevďačnými na stráženie, že treba prislúcha vám povinnosť ich strážiť a oni vám nepreukazujú veľkú náklonnosť? Viete čo, ja osobne nie, ale jeden z mojich kolegov práve z dopravného oddelenia zažil napríklad takú skúsenosť, že jeden z bývalých teda federálnych ministrov po dlhej služobnej ceste niekde v Prahe proste sa vrátili do Bratislavy okolo 2. 3. rána a on vyjadril teda prianie, že by potreboval auto zhruba o 7. ráno. No samozrejme pre toho šoféra vyplynulo to, že odviez auto na naše vlastné parkovisko, teda do garáži, čiže v podstate mohol zalahnuť do nejakej po 4. ráno. O pol šiestej už stával a išiel proste na toto stretnutie. No a manželka dotyčného ministra mu o jednej pobede oznámila, že bude potrebovať o tretej pobede. Takže s tým sa musíte stretnúť. To znamená, sú takí ľudia, čo vám nevychádzajú veľmi ústretí. A sú aj takí, ktorí vám jasne dávajú najavo, že ich obťažujete pri tej ochrane. Môže že sa stať nepotrebujú dokonca. Áno, samozrejme, môže sa stať aj to. Áno? Áno, americkí kolegovia majú v tom prípade u seba také prehlásenie proste, inak u nich tých štátnych ochrán je strašne veľa. Či je to tajná služba, diplomatická, proste neskutočne veľa týchto organizácií to robí štátnych, tak v tom prípade, ako môžu tomu svojmu klientovi dať list, kde teda prebere on zodpovednosť za to, že oni strácajú zodpovednosť za neho. Podpíše revers. Áno, proste. Podpíše revers. To znamená, keby sem prišiel americký prezident, tak vy ho dostávate na starosť, alebo? Viete čo, ako americký prezident, ako v podstate najsilnejší muž sveta, má kompletne vlastnú ochranu, takže tie lokálne štátne ochrany. Áno, samozrejme. Všetci? Tak to musia byť desiatky. To sú neskutočné náklady, ako obrovské, aj čo sa týka dopočtu ľudí, aj do financií a v podstate tie lokálne polície viac menej iba spolupracujú. Aha, takže dopravu, počasie, strážia. A stalo sa už aj to, že ochrana sa ukázala by opodstatnenou? To znamená, zaútočil už niekto na vášho klienta? Viete čo, na Slovensku v podstate myslím k tomu nedošlo. V súkromnom sektore možno áno, to určite proste. Aj to, že tak Slováci sú viac menej, to už by pán doktor skôr vedel v niektorých veciach konfliktné typy, takže tam k tomu určite došlo.
Poradili ste už niekomu, pán doktor, že čo ja viem, najmi si telesnú stráž, inak sa toho strachu nezbavíte? Nie. My veríme, že každý sa môže svojho strachu zbaviť sám a my sme len tí, ktorí ho sprevádzajú pri tom hľadaní, ako sa toho strachu zbaviť. Aha, a darí sa? Myslím, že väčšinou hej. Vy ste takí vlastne buditelia, prebúdzate v človeku tie jeho silnejšie stránky snáď. To je vlastne taký náš cieľ, pretože vychádzame z toho, že v každom človeku je to pozitívne, čo je z nejakých dôvodov zablokované. Nevie o tom. Nechce o tom vedieť. Alebo nechce o tom vedieť, pretože vieme, že koľko z tých dôležitých informácií práve v nevedomí a my to pomáhame odkrývať a dávame vlastne tomu človeku také nástroje, ako s tým pracovať. Napadá mi, a taký telesný stráž sa vidí často do všetkých osobných, mám dojem neraz aj intimných záležitostí, zákutí klientovho života. Sú také situácie? Áno, samozrejme. Viem, že niekto z našich pracovníkov napríklad bol svedkom, to nebudem menovať, je to teda top modelka medzi tých 10 najlepšie platených na svete, ktorá to bola proste na určitej akcii. A teda buď už vplyvom cesty, alebo proste recepcie skončila v takom stave, teda, že keď ju doviezli do hranice, tak šofér musel s tým autom urobiť veľké opatrenie, aby ho mohol čisté garážovať. Teda. To sa mi páči. Ja sa potom dozviem, kto to bol. Obľúbená podtéma nebezpečenstvo. Vy dvaja ste zrejme ľudia, čo ho priam vyhľadávajú. No, viac asi telesný strážca, ale pán doktor, stály kontakt psychológa s vrahmi, to tiež je nejaké to možno neveľké, ale riziko. Chodia za vami do krajnosti vystresovaní, vynervovaní ľudia, schopní za zúfalstva, zo strachu všetkého. Vy strach mávate? Ozaj? Nepotrebujete by občas sa vyspovedať sám sebe? To je druhá otázka, pretože samozrejme aj psychológovia občas potrebujú nejaký ventil a potrebujú vyriešiť nejaké svoje problémy. To, že niekto robí psychológa, neznamená, že sám nemá rôzne psychické ťažkosti a problémy, ale fakt je ten, že pokiaľ sa stretávam s tými vrahmi, tak väčšinou už sú vo väzbe a skôr rozímajú nad tým, čo ich čaká a vtedy už tá agresia je trošku tlmená. A naopak tí klienti, čo prichádzajú na súkromnú psychoterapiu, naopak hľadajú skôr povzbudenie a trošku také stimulácie, niekedy aj takej tej agresivity alebo asertivity. Vo vašej knižke Psychológia vraždy som sa okrem iného dočítal. To ma teda trošku, nie že by som to netušil, ale predsa až takto to povedať, každý človek je agresor a za určitých okolností sa môže stať i vrahom. Ste si týmto výrokom naozaj istý? Áno, tak to ma práve doverí 20-ročné skúsenosti s posudzovaním ľudí, ktorí spáchali vraždu, pretože agresivita je súčasťou osobnosti každého z nás, len mnohí z nás to nechcú pripustiť. Každý o sebe hovorí, ja som ten slušný, kultivovaný, dobre vychovaný, neby sa to nemohlo stať. Ale keď si len uvedomíme, že koľkoraz v živote nás napadlo myšlienka toho, by som najradšej prizabil, hej, čo by som mu všetko urobil. Keď si predstavíme, koľkokrát v našich snoch sa správame extrémne agresívne, tak verím, že naozaj v každom z nás tá agresivita je. A naopak, cestou ako nejakým spôsobom pracovať s vlastnou agresivitou, ako je kontrolovať, je priznať si, uvedomiť si, áno, aj ja som agresor. Potom je menšia pravdepodobnosť, že sa mi vymkne z rúk. No nemám sa, hádam, nikde predstavovať. Dobrý deň, som Milan Markovič, potenciálny vrah, ale momentálne som slušný. No a neviem, však to hádam, sú aj ľudia. No a čo keď sa vyskytne človek s takou duševnou poruchou, že je až chorobne jemný, chorobne neschopný vraždy? Sú aj takí, nie? Sú. No vidíte, tak nie každý. Sú, ale práve u tých ľudí je to kdesi veľmi potlačené, kdesi v tom nevedomí, v tej osobnosti. A práve u tých ľudí je tým cieľom trošku povzbudiť, pretože agresivita má nielen negatívne následky, aj pozitívne. Agresivita nám pomáha, aby sme bojovali so životnými problémami, aby sme sa presadili a tak ďalej. Pretlkli sa životom. Čiže ona má aj veľmi dôležitú rolu. Není len niečo, čo sme tak zdedili od prírody a nevieme, čo s tým. A vy viete vyregulovať toho človeka odtiaľ potiaľ s tou agresivitou? Snažíme sa v tej psychoterapeutickej práci. A máte naozaj také výsledky, že po roku, po dvoch, no po štyroch naraz vidíte, tak tento človek to už je vymodelovaný, ako som chcel. No práve naša predstava nie je, že tých ľudí socháme, hej, že to robíme aj podľa našich predstav, ale snažíme sa, aby sa tí ľudia vrátili k svojej vlastnej osobnosti, aby sami nachádzali tie zdroje v sebe. A myslím, že cieľom je skôr, aby ľudia prijali svoju osobnosť, než to, aby ju kompletne zmenili podľa nejakého ideálneho vzoru.
Aha, vrátili sa k tej podstate, ktorú majú všelijak deformovanú možno. Ktorá môže byť aj deformovaná, hej. Zástup spevákov a pesničiek, schopných naplniť nám dnešnú reláciu skladbami adekvátnymi, téme telo sa nijak nezmenšuje. A tak ako štíhlých a vyšportovaných, poznáme aj spevákov dokonale telnatých, ak sa mám vyjadriť jemne. Myslím totiž teraz na jedného českého interpreta, kedysi veľkého fešáka, telocvikára, teda učiteľa telocviku. Spieval pekne a na pódiu mu nerobilo problémy švihnúť na mieste premet vzad. Čo je, myslím si, že dosť dobrý, krásny úkon, náročný. Veľká škoda, tento milý chlapec z Přerova najprv opustil školu a telocvik, potom svoju pôvodnú hmotnosť, no a zvyše 100-kilovou figúrou neskôr aj svet populárnej hudby. Vie niekto, ďalšia úloha, pozor, vie niekto z našich poslucháčov, kto si takto vybabral s telom i dušou? 4342-4906 alebo 4342-4907. Ak viete, zatelefonujte nám. Áno? Dobrý deň, Juraj. Dobrý. Z Bratislavy. Pozdravujem vás, pán Juraj. Je to Pavel Novák. Vy ste teda absolútny macher. Vy teda svet pop music ovládate dokonale. Fajn. Máme tu pesničku od Pavla Nováka v jeho plnej sláve. Aj vy si myslíte, že sú tu úspešní len tunelári? Keď máte problémy, povedzte nám o nich. Rádio Twist dáva otázky, na ktoré sa mnohým zodpovedným ťažko odpovedá. Ani vy nemusíte mlčať. Prostredníctvom nášho vysielania môžete prispieť k tomu, aby sa problémy riešili. Vieme, čo chcete počuť. Rádio Twist. Zvon osmkrát zaklinká, k nám přijde má malinká. Jsem doma sám, na kafe vodu dám, až nám u dveří zacinká. Ven málo smí, však dnes něco po osmí, k nám přijde má malinká. K nám přijde má malinká. Znám z domu svou maličkou, je v přízemí holičkou. V šest zavře krám a dvě hodiny půjde k nám, jak stín podlezdí po špičkách. Dík sousedům, však stejně pozná celý dům, kam chodí má malička. Kam chodí má malička. Mráz prolézá uličkou, trápí i mou maličkou. Jí ubohý je zima na nohy, než nám u dveří zacinká. Já chci hřát a plát jako žhavej drát, až přijde má malinká, až přijde má malinká. Rozhovor s našimi hostiami plynie veľmi uspokojivo a komu by sa zdalo, že to už je teda to najjednoduchšie, tak to teda nie, vážený. Rozhovor to podľa mňa nie je len také hocičo. Naopak, možno by mala existovať veda o rozhovoroch, nejaká dialogológia, to znie dosť akademicky, nie? Možno aj ďalší výskumný ústav by sa uživil. Veď si len vezmeme, koľko rôznych druhov rozhovorov poznáme. Krátke i dlhé, osobné i telefonické, duchaplné i prázdne, novinárske, rodinné, priateľské. Ale viete čo, ako špecialitu by som tu chcel spomenúť rozhovory trápne. Ich príčina býva rôzna, ale nezriedka sa rodia napríklad pri stretnutí s človekom, ktorý sa k vám vehementne hlási, kričí na nás cez celú ulicu, potľapkáva nás po pleciach, pozýva na kávu, samozrejme nám týká a my si za živý svet nevieme spomenúť, odhodlať sa, povedať mu, že si naozaj nespomíname, že ho tuším, nepoznáme a že sa dokonca celkom iste mýli. No tak pozor, už zase zovšeobecňujem. Človek, ktorý sa z trápnej situácie nechce dostať do ešte trápnejšej, sa spýta, kým je ešte čas. Prepáčte, ale odkiaľ sa poznáme?
Lenže my ostatní patríme k ľuďom, ktorí nepriznajú a nepriznajú, že im už v pomerne strednom staršom veku zlyháva pamäť a tak radšej čušia. Samozrejme, tiež sa tešia zo stretnutia a len sen tam opatrne zasondujú nesmelou otázočkou v snahe poodhaliť inkognito neznámeho známeho. K extrému dochádza vtedy, keď neznámy vo viaznúcom rozhovore nakoniec sám prizná, že vás vlastne nepozná a asi si vás s niekým zmýlil. Podľa mňa však aj v takomto prípade už treba vydržať do konca a neprijať ponúknutú remízu. Chápete, dotyčnému treba tvrdiť, že to je teda náhodou škoda, lebo my ho poznáme dokonca veľmi dobre a že nechápeme, prečo on sa k nám zrazu nehlási. Tým ho pochopiteľne privedieme do strašidelných rozpakov, ale tak mu treba, aspoň si dá na budúce pozor a nebude otravovať neznámych ľudí. Rádio Twist. Lekári varujú, že tel na tých ľudí bude pribúdať a všelijaké neduhy s tým spojené sa na nás priam lepiť budú. Ako to perspektívne v prichádzajúcom tisícročí podľa výskumov bude vyzerať s duševným zdravím ľudstva, pán profesor? Áno. Svetová zdravotnícka organizácia tvrdí, že budúce storočie bude storočím práve duševných poruch. S pánom Bohom. No, prečo? Začnem sa skúmať pre Boha. Najvyšší čas. A dokonca práve preto aj tento rok bol vyhlásený za Svetový rok duševného zdravia. A dokonca 7. apríl má byť na celom svete taký deň, kedy sa bude hovoriť medzi obyvateľstvom práve o tom, že čo je to duševné zdravie, aké duševné poruchy existujú, ako sa dá týmto ľuďom pomáhať, ako ich možno vrátiť po chorobe späť do života. Keď to je také ako trošku tabuizované stále, čo? Práve preto, že to je také tabuizované, treba nájsť nejakú priateľnú formu, ako to ľuďom, ktorí sa od psychických chorob, ale aj od psychických chorých, tak odťahujú a tvária sa, že ich nevidia. No, už ste našli takú formu nejakú? No práve Liga pre duševné zdravie, ktorá vznikla tento rok na Slovensku, chystá na 7. apríla veľa akcií, napríklad takých akcií, ako sú otvorené koncerty, stretnutia na námestiach, kde budú odborníci informovať ľudí o tom. Tam sa budeme stretávať len my postihnutí? Alebo... Ja dúfam, že všetci. Dokonca ten slogan, pod ktorým sa to bude pravdepodobne robiť, znie tak zvláštne síce z hmly ku svetlu, ale vyjadruje práve, že to je taká oblasť, o ktorej nechceme vedieť, ktorá je taká zahmlená a my by sme radi na to trošku posvietili. Aby si ľudia všímali tých, ktorí už majú ťažkosti a zároveň sa začali viac zaoberať vlastným duševným zdravím. Dostali sme sa vlastne k tomu, že pán Heretik sa súkromne venuje aj psychoterapii. To si dobre predstavujem, keď to vidím tak, že k vám príde klient, ľahne si na diván, vy z neho ťaháte rozumy a on sa vám spovedá a odrazu je vyliečený. Aha. Keď som počul vašu úvahu o dialológii, ako som to správne vyslovil. Dialogológia. Ja vás to potom naučím. Áno. Vidíte, ja mám problémy s takými odbornými termínmi, ako to nie som zvyknutý. Tak sa hovorí v učebniciach psychoterapie, že existuje 400 rôznych škôl, smerov, metód, ako viesť rozhovor. No, vidíte. Napríklad ležanie na diváni bolo klasickou formou, s ktorou pracoval Sigmund Freud, keď založil psychoanalýzu, ale dneska väčšinou sedíme tvárou v tvár s našim klientom. Nehnevajte sa teda. To si viem predstaviť, ale to nie je len také ležanie. Pacient klasicky Sigmunda Freuda nedriemal na tej pohovke, ale hovoril voľné asociácie, všetko, čo mu zišlo na rozum, hovoril o svojich snoch. No to je a pravda, Freud práve si láhnem, toho... to zase ja zaspím a zo sna hovorím strašné hlúposti. A to nie sú hlúposti práve. Práve od čas spomínaného Freuda my veríme, že sny sú veľmi dôležité a významné a že s tým, čo sa sníva človeku, sa dá potom pracovať. A že tam objavíme nejaké správy dôležité pre toho človeka. On to nazval práve, že sny sú kráľovská cesta k nevedomiu. No viete, prečo to spomínam? V takej Amerike, to už vieme dávno, tam má už pomaly každý druhý obyvateľ svojho psychoanalytika. No v podstate psychiatra, to asi veľký rozdiel nebude. Alebo psychológa, no neviem. Jedného z tých psychotronikov. Tak to samozrejme ohradím, my sa veľmi prísne oddelujem od psychotronikov. Dobre, ja vám tam rozumiem. O našich ľuďoch to rozhodne nemožno povedať, že by sa takto zverili často a radi do rúk. Značí to, že sú duševne zdravší alebo sa k svojim problémom radšej nepriznávajú, aby sa o nich nerozniesilo, že to v hlave nemajú všetko v poriadku?
viac platí tá druhá alternatíva. Ano? Pretože ja často počujem, že tí Američania sú už tak rozmaznaní, že nevedia, čo od dobroty a preto chodia k tým psychoanalytikom. Nevedia, čo s peniazmi. Nevedia, čo s peniazmi. Aj keď musím povedať, že keď som počúval o cenách telesnej ochrany, tak ochrana duševného zdravia je podstatne lacnejšia. Vlastne, nechcem to tu propagovať, ale je to tak. Výborne. Ale fakt je ten, že ľudia si u nás radšej povedia a doporučia si navzájom zubárov a povedia, koľko mu platia, ale keď chodia k psychológovi alebo psychiatrovi, tak to taja. Pretože si ešte neuvedomili, že investícia do vlastného duševného zdravia je rovnako dôležitá ako investícia do svojho telesného zdravia, do zubov, do výzáže a podobne. Ak nie dôležitejšia. Počúvajte, pán Filo, aj takéto väzby a na prvý pohľad sebavedomí železní muži potrebujú občas tú takúto alebo inakšiu bútľavú vrbu a pátrajú po psychológovi, alebo sa zvyknete vyplakať niekde úplne inde. No ja som ešte nepočul o prípade, že by niekto z kolegov pátral po psychológovi, ale no, ja osobne sa vykecávam teda niekomu. Vzhľadom musím si dávať pozor, aby som nebol indiskrétny, takže... A nájsť vôbec takého, čo vás vypočuje, viete? Áno, lebo predsa len je to z časti otrava, a keď už tak sú to veľmi dôležité informácie, môže ich niekto zneužiť. Takže sme tam veľmi zle na tom my, no. Určite predpokladám, že kolegovia zo štátnej ochrany teda majú aj psychológa, prípadne dokonca psychiatra, ale teda my ešte nie sme taká bohatá firma, aby sme najali niekoho takéhoto. Ale potrebujete to. Každý to potrebuje. Zrejme. Keď to berieme tak, že každý to potrebuje, tak určite áno. Ja som o tom presvedčený. Vážené poslucháctvo, tak ako inokedy i dnes máte revolučnú možnosť doplniť rozhlasový zvuk aj obrazom. Poskytujú ho tri webovské kamery, ktoré môžete využiť, ak máte pripojenie na internet. Ak teda sedíte práve pri počítači, alebo k nemu práve smerujete, nalistujte si adresu www.twist.sk, kliknite na online kamery a potom si už len vyberte z troch možných pohľadov kamier, ktorých zábery sa updateujú približne každých 30 sekúnd. Pre vašu informáciu, psychológ Anton Heretik sedí po mojej ľavej ruke, profesionálny bodyguard Alexander Filo zas po mojej pravici. Asi vás neprekvapí ani údaj posledný, ja sedím medzi nimi v strede. V pohľade jednej z kamier máte dokonca možnosť odhaliť aj Romana Kittlera, ktorý za mixpultom rozhoduje o tom, či nás budete aj počuť, alebo ani náhodou. Preto sa k nemu správame slušne a ohľaduplne, nekričíme na ňo a vôbec ho príliš nedráždime a nekrmíme. Čo to trepem? Pardon, boli sme včera s deckami v zoologickej, to viete, zážitky sa zahlodali. Ďalšia hudbička prináša asi niečo pre psychológa. Reč tela je na programe. Možno sa ešte celkom neorientujete, ale stačí to uviesť v originále a všetko je jasné. Body Language a skupina Queen, samozrejme.
týždeň a my by sme opäť radi vyhlásili čestný titul, ktorý udeľujeme každotýždenne na základe vlastných skúseností i vašich overených podnetov. Paradoxne práve tým, ktorých správanie sa dvakrát čestné nie je. Lenže teraz váham. Dnešnému kandidátovi na malého slovenského špekulanta by sa trochu špekulovania práve že zišlo. Viete? Reč je o Ľudovej banke. Každý z klientov, ktorý chce v popoludňajších hodinách využiť jej služby v centrálnej budove na Vysokej ulici v Bratislave, musí zdvorilým oblúkom obísť jej honosný hlavný vchod, pretože je uzamknutý. K službám, bože, aké nenáležité slovo to používam, je len peňažná priehradka za rohom, kam môžete vojsť, len ak vnútri už nie sú aspoň dvaja iní odvážlivci. Či prší, či vietor fúka, či mrzne, alebo iný nečas hrozí, služby Ľudovej banky spočívajú v tom, že vás nechá nedôstojne stáť v zástupe čakajúcich vonku, na ulici, na úzkom chodníku. V tejto centrále Ľudovej banky je dokonca bežné, že ani len žiadanku vám nevypíšu tak ako v iných pobočkách, všetko musíte sami. No čo, veď keď vás už vytrénovali tam v tom prachu ulice, mohlo by vás normálne správanie sa pri najmenšom šoknúť. Ešte raz, nehovoril som o službách dajakej monopolnej sporiteľne spred 20 rokov. Nie, nie, takto to už zo dva posledné roky vyzerá v zavedenej Volksbank, ktorá s názvom Ľudová banka dokazuje, že v slovenských rukách sa akákoľvek kvalita dá významne prehodnotiť. Na záver si nechávam od obidvoch pánov štúdiu porozprávať o témach zvláštnych, témach kurióznych. No, vlastne nepoviem nič nové. Portrét doktora Filu by nebol kompletný, keby nepovedal aj nejaký konkrétny zážitok zo sprevádzania významných osobností, reakcií ľudí na vás. Každý vás už pomaly identifikuje, ako to vyzerá v praxi. Tak jedna z takých príhod sa odohrala v Prahe, bolo to myslím v roku 91 alebo 92 na pohrebe pána kardinála Tomáška. Samozrejme v Prahe sa zišli všetci prominenti zo strednej Európy a viac menej celého sveta. No a po samotnom akte sa rozhodol nemecký premiér pán Kohl so svojím maďarským protiažkom, že si prejdú pešo Prahou. Čo samozrejme nikto nevedel, protokol na to nebol pripravený, ochrana už teda vôbec. Tak nezameniteľný, veľký postavou aj teda duchom nemecký premiér so svojím protiažkom išli pešo zhruba hodinu a pol alebo dve celou Prahou, Staromestským námestím, Václavským námestím. Proste veľmi milá prechádzka. Tento pán proste prechádzal týmito ulicami a za nami, neviem prečo, proste išla jedna poriadková, klasická policajná hliadka v uniformách. Vzhľadom na to, že bola pozdná jara alebo leto, bolo to výnimočne teplo, tak oni chudáci sa tam proste za nami šuchtali vyslovene, tá vysielačku ťahali v prachu za zemi, na zemoň. No a my sme prechádzali Prahou, no a samozrejme tam bolo kopa tých pokutných predavačov, všelijakých suvenírov z bývalého sovietského sväzu, oni to myslím aj čepičáři. No a prešli sme okolo nich, teda obrovský pán Kohl, teraz neviem, asi 150 plukovníkov, generálov a kapitánov a proste príslušníkov tajných služieb a ochraniek a vôbec nič sa nedialo. Ale v momente teda, ako zazrali tú spotenú hliadku na konci celej tejto obrovskej perepúte, vyvinuli úžasnú činnosť výkrikom pozor Poldové a zmizlo v podstate polovička Staromestského námestia, len preto, že zadu za tými celou tou proste prominentnými dôstojníkmi išli dvaja chudáci spotení policajti. Prešiel tým. No, za zaujímavosť značnú považujem aj to, že jedným z predmetov bádania psychologa Antona Heretika sú sny, ako tu už naznačil. No tak a teraz mi povedzte, sú všetky tie snáre naozaj somariny nesmierne, alebo na tých snoch naozaj voľa čo je a naozaj sa dajú aj nejakým spôsobom vykladať? Áno. Je známe, že existujú snáre, ktoré sú tisíce rokov staré, pretože ľudí odjakživa zaujímalo, prečo sa nám sníva, či to má nejaký význam. Takže preto sa pokúsili vyrobiť snáre, čo sú vlastne také jednoduché preklady tých snov do nejakých významov. Väčšinou o tom, že čo nás čaká v budúcnosti. Ale my trošku pracujeme iným spôsobom s tými snami. My si necháme rozprávať sny, ktoré sa našim klientom snívajú. Väčšina mojich klientov má také poznámkové bloky, ktoré volajú, že senníky, alebo niektorí dokonca nočníky, kde si okamžite, ak sa prebudia, zapíšu svoje sny a o tých potom rozprávame na našich sedeniach. A my dúfame, že práve v tých snoch objavíme niečo,
čo je pre nich dôležité, ale čo si bežne neuvedomujú, čo ich nenapadne, čo môže byť skryté za ich ťažkosťami, za ich problémami. No to znamená, každému človeku sa sníva, lebo ja tvrdím, že mne teda málo, kedy som nejaký nepríliš normálny, alebo si to len nejak nepamätám, alebo o čo tam ide. Nepamätáte, pretože... Áno, každému sa sníva. Teraz použijem taký argument, je vedecky dokázané, hej, že každý z nás chodí 2 až 3 krát za noc do kina. To znamená, 2 až 3 krát za noc má náš mozog takú aktivitu, v ktorej sa sníva. To znamená, každý z nás má sny. Ale fakt je to, že aj mnohí klienti, ktorí prídu ku mne prvý raz, tvrdia, ako mne sa nič nesníva, no, alebo si to nepamätám. Ale ako náhle sa mi ich podarí presvedčiť, že tie sny majú nejaký zmysel, tak zrazu sa ich začnú vybavovať v obrovskom množstve, dokonca v takom, že ich nestihneme ani prebrať počas sedenia. Pretože naozaj tie sny sú pre človeka významné. Isté, že si pamätáme lepšie vtedy, keď nás niekto zobudí uprostred snívania, tak ktorý si to vieme vybaviť. Ale keď sa na to sústredíme, tak si naozaj veľa svojich snov aj pamätáme. A dokonca sú takí, že sa prebudia, a je to príjemný sen, a dokážu sa donútiť, aby pokračovali. To je vynikajúce a dokonca my vieme, že nemá význam ako vysvetľovať, interpretovať jeden sen, ale zaujímavejšie, keď poznáme celé série snov, pretože oni väčšinou nadväzujú. Sny sú vlastne také seriály. A fakt sa z toho dá niečo usudzovať? My sme o tom presvedčení a skutočne aj naši klienti sú sami prekvapení, čo všetko vedia nájsť vo vlastných snoch. A čo keď sme to tak uskutočnili takú malú výklad... ako sa povie, miestnosť, kde sa vykladá výkladovňu. Skrátka, možno častočne poradňu. Vážení poslucháči, no zavolajte nám niekto zo dvoja, zo traja nejaký sen, pozoru. Nevymýšľajte si, lebo túto psychológ vám povie jasne proste, čo vás čaká, čo to znamená, čo sa s vami udeje a čo ste vy vôbec za človeka. A mám dojem, že už tu aj nejaký telefonát máme, dokonca som nestihol ešte ani číslo povedať. Áno? Haló? Haló, haló? Dobrý deň, Ivana. Dobrý. No Ivanka, tak viete nás oboznámiť s nejakým snom, ak to môžeme poznať viacerý, lebo to ide do vysielania, to viete. No ja sa počujem. Áno? Tak povedzte. Viete čo, ja mám 10-ročnú dcéru a čo si pamätám, odkedy je na svete, stále sa mi sníva, že ju niečo ohrozuje. Stále ju v sne musím zachraňovať. A nevždy sa mi to podarí, teda respektíve skoro nikdy. Mm-hmm. No ale ráno je všetko v poriadku, hej? No, našťastie. Cérka na svojom mieste. Pán profesor, povedzte, čo z toho dedukujete? No, tak toto je taký priezračný sen, kedy vlastne sen odráža to, čím sa zaoberáte aj celý deň, pretože pravdepodobne ste naozaj veľmi zameraná na svoju dcéru, na jej budúcnosť a máte pochopiteľne o ňu strach. Čiže v snoch sa nám často odráža to, čomu sa venujeme vlastne ako takú hlavnou tému celý deň. Čiže vaša dcera je pravdepodobne pre vás to najdôležitejšie, preto je aj hlavnou postavou vašich snov. Ale ešte existuje iná interpretácia, pretože hovoríme, že sen má niekoľko vrstiev, že to je sen o vás ako o dieťati. Možno je to sen o tom, že niečo detské vo vás ešte je potrebné ochrániť a treba sa s tým zaoberať. Že možno stálo za to vrátiť sa trošku aj k vášmu vlastnému detstvu. Mm-hmm. Dobre. No, a myslíte, že by som mala navštíviť nejakého odborníka? Samozrejme, ja tvrdím, že psychológovia nie sú určení len preto, aby sa zaoberali psychickými poruchami, ale preto, keď ľudí zaujíma niečo, dozvedieť sa viac o vlastnej psychike, tak samozrejme je najlepšie o tom hovoriť s odborníkom psychologom. No. Skúste, no a zameriavajte sa na cerku len tak, ako to potrebujete, nepreháňajte, občas sa strachujete sa aj o manžela napríklad niekedy? Máte manžela? No, málo kedy sa. A v živote sa vám o ňom neprisne, vidíte to? Dobre, pekne vám ďakujem, mám dojem, že sme vám trošku poradili, hoci no to bola taká rada, pán profesor, to by som možno vedela. Nejaký zložitejší sen, prosím vás, je ešte telefonát? Áno, dobrý deň. Pozdravujem vás srdečne. Ja vás zdravím, tu je Ria z Prešova. No, Ria, povedzte nám. Viete čo, my máme taký zaujímavý sen. Kto je to my? Ja s manželom. Aha. To máte kolektívne sny? Nie, veď práve, že dnes sme si rozprávali ráno, aký sme mali sen, on a ja. A mne sa snívalo, že moje auto podaroval nejakej svojej priateľke a ja som sa s ním rozviedla. No. A jemu sa snívalo, že sa druhýkrát ženil, ale bral si mňa. Tak to nejak divne zapadá do seba. Ano. Ja naopak by som povedal, že to je jedna duša, jedno telo, že v každom vzťahu sú samozrejme pochybnosti, či ten, ktorý sme si vybrali, je ten pravý. Mm-hmm.
A myslím, že tie pochybnosti sú úplne na mieste v každom vzťahu, ale v tých vašich vzájomných doplňujúcich snoch vlastne tá odpoveď bola, že ste asi našli toho pravého, pretože ak ste si našli niekoho znovu, tak to bol zase len ten váš manžel. Ja si myslím, že ocente to, tento sen, to je krásny sen. S mužom si rozumejú, ale boja sa o auto. Tam som z toho vypozoroval. Nie, manžel sa nebojí auto. Práve, že on vravel, veď vám ho môžem dať k telefónu. On povedal, že ako ľutoval, prečo sa vlastne prvýkrát ženil a že prečo si vlastne mňa ako prvýkrát nezobral v tom sne. Áno. Mm. No to nepoznáte takých ľudí, čo sa rozvedú a znova sa vezmú tí istí? Bože môj, to je dosť prípadov. Potrebuje si človek dať takú pauzičku a uvedomiť si. To bol váš zvuk toto? Váš. Môj? Prepáčte. Na seba niekedy. Som myslel, že manžel zasiahol. Sedíme, počúvame vás. Napäté uši máme. Výborne. Ďakujem vám za vašu napätosť. Neviem, či sme vám poradili. Ja mám dojem, že zorientovali. A ja mám taký dojem, že potešiteľne pre vás. Ďakujem vám pekne. Tak ešte jedného. Vítame vás. Áno. To bude veselý sen. Tam je Rádio Twist. A tu je Rádio Twist osobne. Ja volám z Bratislavy. Tu je Eva z Bratislavy. Pozdravím vás, Evička. A ja by som sa vás chcela spýtať takú pikantnejšiu otázku. No, konečne. S erotickými snami. A už je to tu. No? No počkajte, tak čo, to nebola otázka, to je veľmi všeobecné. Poďte na takú drobnú aspoň nejakú konkrétnosť. No. Konkrétnosť? No. No, napríklad sa mi snívalo, že som sa milovala s nejakým iným mužom a manžel sa na nás pozeral. Iha, áno. Tak teraz povedzte, čo s týmto. Znovu znie otázka, či to je takzvaný, volá sa to psychológii denný zbytok, či sa vám snívalo, čo ste predtým zažili. Hej. Mm-hmm. Alebo teda je to skôr obava toho, že či váš sen takýto mať aj nejakého iného partnera môže viesť potom k nejakému konfliktu s manželom. Ale myslím si, že väčšinou, a to tvrdil Freud, ktorý s tým začal, že sny sú naplnením našich skrytých prianí. Takže je otázka pre vás, aby ste zamysleli na tom, že aké skryté prianie je v tomto sne. Aha, aha. No tak je to taký trošku výklad, trošku varovanie pre manžela, zrejme. Skôr aha. Pre vás. Áno. Ďakujem. Možno dať si väčší pekne. Pozor, ja neviem. Áno, my vám pekne ďakujeme. Pán Filo, čo sa sníva takémuto železnému mužovi, povedzte, čo vy máte? Tiež niekoho naháňate v sne? Alebo vás niekto ohrozuje? No dúfam, že nie, o tom by skôr vedela hovoriť moja manželka, som sa nejak porehadzoval, ale ja som si nikdy nič nepamätal. Ako. Aha. Ona bola nejak pri tých mojich fyzických prejavoch, ale... Áno, ale bohatý ja fyzický život v noci bez vášho vedomia? Semo tamo. Josef Heller v jednom románe popisuje, že ako najviac potrestal svoju manželku, to je tak, keď pozeral sa na ňu, keď mala desivý sen a neprebudil ju. To je ako myslím také. Asi je to zrátam. Ja myslím. Dobre, tak ja neviem. A hovorí sa, napríklad vyložte mi, dobre, tak jeden sen si pamätám. Snívalo sa mi, že pri prechádzke sídliskom Dubravka som vstúpil do... No, tak celé to sídlisko je také smetisko, viete, že vstúpiť môžete v podstate do čoho len chcete, ale ja akurát do... A nebolo to psie. Pozor. Vraj bude mať šťastie. To sa bežne hovorí. Naozaj to platí. A teda, neviem, viete špecifikovať, koľko toho treba, aby to šťastie bolo úplne zicher. Uh-huh. To je taký známy symbol, ktorý sa vyskytuje vo všetkých snároch, ale môže to mať viacero významov. A pravdepodobne... U vás to je otázka, do čoho skutočne potrebujete vstúpiť na to, aby ste mali v živote šťastie. Hej? To nemusí byť len to, čo leží na ulici. Áno, ale je to tak časté, viete, že človek asi podvedome... No, znovu, ak sa to stalo tesne predtým, tak to môže byť niečo, čo dobieha v sne. Často v sne dokončujeme veci, ktoré nie sú urobené. Napríklad, ak si budete v sne ďalej čistiť topánky, tak môže to s tým súvisieť. Ale môže to mať aj ten symbolický význam. No, že čakáte na niečo, do čoho by ste potrebovali vstúpiť teraz. Áno. Uh-huh. No dobre, logické je, že naozaj sa vám môže snívať niečo, čo je pokračovaním bežného zážitku v priebehu dňa, ale keď sa stane, že sa vám sníva niečo, čo bude a ono sa to naozaj splní, to sa stáva? A to prečo? Ako je to možné? To sa stáva, to nemá s tým, že ide o veštenie alebo predpovedanie, ale v človeku sú skryté väčšinou nevedomé nejaké túžby, niečo sa snaží, aj keď sa ešte plne neuvedomuje a vtedy sa mu to objaví v sne. A ten signál zo sna potom sa naozaj často snažíme v živote nejako uskutočniť. A preto to spätne chápeme ako predpoveď niečoho, čo sa stane. Mm-hmm.
Takže je to tiež pochopiteľné a vyložiteľné. Teda. Je. No, toto ten môj... Vidíš, že ste neuspokojení celkom, no, ako tak, ste mali predstav. Preberám ako... si to. No, prepáčte mi práve za tento môj sen, ale tak jediný, čo si tak pamätám, no ani vo sne, v sne by mi nenapadlo, vážení poslucháči, že práve to, tento môj sen, táto príhoda bude pointou celého nášho už pomaly 85 minútového posedávania v štúdiu Rádia Twist. No žale, keď je o tom, ja viem, keď sú o tom aj všetky faktické pripomienky už vyše týždňovej debaty v parlamente, tak hádam, môžeme aj my aspoň takto, nie? Parciálne. Skončili sa vlastne otázky na telo, alebo ja neviem, keby ste, máte vy jeden na druhého, to by ma zaujímalo, nejakú takú otázku. Jo? Pán doktor, čo dajme tomu deja vu? Deja vu, že je otázka, že či je deja vu ilúzia, to znamená, že naozaj máme pocit známosti pri niečom, kde sme ešte neboli. Ale to čo sa nám aj stáva, naozaj. A znovu by som povedal, že to súvisí, ja sa stále opakujem so snami, pretože často v našom nevedomí sú obrazy a obsahy, ktoré si neuvedomujeme, ale keď ich vidíme naozaj, tak sa nám znovu vybavia. Je to pocit známosti. To je jedna stránka. A druhá stránka, že niektoré veci sa na seba podobajú, pripomínajú a vtedy máme pocit známosti. Napríklad prídeme na dovolenke do mesta, kde sme nikdy neboli. Áno. Príjme nejaké námestie, ale nejaké podobné sme už kdesi videli, alebo sme videli vo filme, alebo v obrazoch a snívalo sa na ňom. A máme pocit, že toto sme už zažili naplno. Tak nie, že nemyslíte si, že existuje taký život po živote? Prenikli ste už do toho? To je otázka skôr viery, ak moje to nepatrí. Nie. Nie. Otázka opačná? Sem? Nie. Nemáte zatiaľ. Alebo? Ja si myslím, že niekto, kto sa venuje bodyguardstvu alebo ochrane tela, hej, sa musí venovať aj vlastnému. Áno? Ako chránite svoje telo? Tak to som doteraz naozaj nepochopil ani ja sám. Neviem. Ale darí sa. Sem tam, áno. Takže to boli otázky na telo a vďaka našim hosťom našli uplatnenie, lebo na mňa neuplatňovali telesnú obranu, naopak vôbec sa nebránili. Tému telo sme takmer vyčerpali. Pravda, no, nemali sme tu ženu, takže do zabudnutia upadlo napríklad telové mlieko. O tom sme nehovorili. Zabudol som vám vyrozprávať príhodu s mojím tielkom. Nebol čas ani na teleso ponorené do kvapaliny. Nebolo tu nejaké výnimočné modelkovské telo. Neprišiel ani o telo. No, stačí však, že ste k svojim rádiám prišli vy, ktorí tým pádom nebudete azda chýbať ani o týždeň. Bude to už o čomsi celkom inom a neprídu už ani psychológ Anton Heretik, ani advokát bodyguard a kaskadér, trošku možno aj Alexander Filo. Ale je fajn, že tu boli dnes a ja im ďakujem a lúčim sa s nimi. Dovidenia, do počutia. Dovidenia, do počutia.